Keď si urobíte prechádzku Bratislavskou Kalváriou a zablúdite do končín okraja Horského parku, môžu vaše kroky skončiť aj v útulnej Prüger-Wallnerovej záhrade. Tá má svoje čaro a nájdu tu možnosti oddychu nielen mamičky s deťmi, ale jednoducho všetci, ktorí si chcú oddychnúť od ruchu veľkomesta. Táto jedinečná 2,5 hektárová prírodná záhrada s mokraďou je už po dlhých rokoch snaženia konečne v lepšom stave. Do revitalizácie sa zapojili brigádnici z miestneho úradu Staré mesto, dobrovoľníci z organizácie Národný trust, ako aj Bratislavského okrášľovacieho spolku. Čo sa v konečnom dôsledku podarilo za posledné 2 roky, sme záhradu teda revitalizovali do podoby, že už teda vyše roka slúži verejnosti. Vznikol z toho medzigeneračný priestor na naozaj taký, že komorný oddych, z čoho máme veľkú radosť. A nie len to. Súčasťou Prüger-Wallnerovej záhrady je aj roztomilý komunitný záhradný domček. O to, aby v domčeku bolo útulne, sa postarala aj nezisková organizácia KOLO, Centrum opätovného použitia. A sme preto veľmi radi, že sme sa spoločne s domčekom prepojili do tejto iniciatívy. A toto komunitné centrum, ktoré v tejto nádhernej záhrade funguje, dlhodobejšie sme pomohli vybaviť vecami práve z KOLO Bratislavského centra opätovného použitia. Spoločne sme sa zamysleli a vedeli sme poskytnúť všetky možné druhy zariadenia domčeka, hračky pre deti, nejaké základné vybavenie do kuchyne. A možno Bratislavčania aj nevedia, ale vlastne takýmto spôsobom nám sami pomohli vybudovať si vlastné komunitné miesto v záhrade. V zimných mesiacoch je záhradný domček opätovne uzatvorený, ale to iba kvôli tomu, aby sa v ňom dokončili rôzne rekonštrukcie. Ako je vykurovanie radiátory na toaletách, aby to bolo užívateľsky prístupné. Vymieňajú sa zámky, aby sa to naozaj dalo akože dobre zamykať, aby tam teda neboli také zámky, ako by som povedala, že na interiérových dverách. A riešia sa ešte niektoré drobné úradné veci. Záhradný komunitný domček tak bude s najväčšou pravdepodobnosťou opäť sprístupnený od apríla tohto roka. Pozrime sa ale do histórie. Záhradný domček kedysi slúžil záhradníkovi v službách bohatého podnikateľa Heinricha Antona Prügera, ktorý si tu postavil vilu a preto dodnes záhrada nesie jeho meno. Henry Prüger bol svetoznámy hotelier. Členitý terén záhrady upravili v minulosti v okolí vily ako okrasnú záhradu v prírodno-krajinárskom štýle a zvyšná časť pozemku slúžila ako úžitková záhrada. Boli tu rôzne zákutia, schodiska, sochy a proste takéto rôzne, akože mala svoju architektúru, a slúžila ako odpočinková záhrada, športovalo sa tu, hral sa tu kroket napríklad, to bol obľúbený šport Henryho Prügera. Vráťme sa na chvíľu ešte ale do súčasnosti. V rámci nej nájdete v zrevitalizovanej Prügerke pohodlné drevené chodníky prekrývajúce mokrade či preliesky pre deti. V Prüger-Wallnerovej záhrade môžete nájsť napríklad aj takúto mini knižnicu. Stačí si vybrať knihu, ja neviem, napríklad Angeliku, veď prečo nie, rozjímať pri knihe v tomto nádhernom prostredí a potom knihu poctivo vrátiť a zatvoriť. Tieto knihy poskytla záhrade Staromestská knižnica. A dokonca tu môžete nájsť aj niečo takéto. Čo to je? Že by vúdu? Kdeže? Napokon sme sa dozvedeli, že ide iba o exponáty, ktoré tu zostali po nedávnej výstave súčasného umenia. A nie len to vám z času na čas ponúka Prüger-Wallnerova záhrada. A len tak mimochodom, prečo sa vlastne vyskytuje v názve záhrady aj meno Wallner? Súvisí s tým, že teda pán Wallner, Ladislav Wallner, bol právnik Prügerovcov, ktorý po ich odchode do Anglicka vlastne tu nejakým spôsobom mal na starosti vlastne správu ich majetku. A tak sa názov etabloval hneď po zápise do evidenčného listu Národnej kultúrnej pamiatky, na ktorú môžeme byť my, Bratislavčania, určite hrdí. Nezabudnite, že Prüger-Wallnerova záhrada je pre všetkých otvorená každý deň počas zimných mesiacov do marca v čase od 8. do 18. hodiny. Takže všetci ste srdečne vítaní. Patrik Murcina, Televízia Bratislava.